No a priamo pred štadiónom je Viktor Vince. Viktor, videli sme, že počas dňa to bola napriek obavám pohodička. Ako je to teraz? Nehustne atmosféra pred zápasom? Dobrý večer, no nehustne ani zďaleka. Iné čo hustne je atmosféra okolo mňa a prípadne pri štadióne, pretože oni sa ma tu snažia dostať na ich tribúnu. Musím povedať, že ten priebeh bol veľmi pokojný. Doteraz polícia neeviduje ani jeden priestupok voči nejakému verejnému spolunažívaniu, to znamená, všetko je zatiaľ v poriadku a dúfame, že to tak naďalej zostane minimálne do začiatku zápasu. 0-2. Tak Viktor, vidíme, že to je tam naozaj pestré a veselé, zvládaš to perfektne. Pri tomto zápase sme si ale tak trochu zavreli sami, organizátori nezabezpečili, aby boli fanúšikovia oboch táborov na štadióne oddelení a to sa polícii vôbec nepáčilo. Patrik, ale musím povedať, že tentokrát sa musím postaviť na stranu organizátorov, pretože to slovenskí fanúšikovia predávali lístky práve tým bosniackým. Inak by nedošlo k pomiešaniu, preto je ten zápas aj rizikový a uvidíme, ako to nakoniec dopadne, pretože ak ich rozdrtíme, čo verím, že áno, tak v tom prípade by už aj tie podgurážené mysle mohli spôsobiť nejaký konflikt až po zápase. Preto tu zostávame a viac informácií prinesieme v nočnom spravodajstve. Tak Viktor, vidíme, že zatiaľ drtia oni teba. Ďakujeme za informácie a dúfajme, že vyhráme.